Ja ten ventilátor máte. Není, ventilátor, ne. Moc to cúta z baterky, to je. Koľko to vlastne? No má pripojený? Čaňo. Čaňo. Čo? Koľko to vydrží chody? Kúsek je... Nevím, podľa baterek, možno, že dlho by to vydržalo, neviem. Není toho skúšané jak dlho. Ešte stlačíš pätku, tak zasvíca zadná. Nejaké dobré, zapáča svíca. Nech sa páči. No spátečku, čo? Co to všetko? On sa rozkáže, že ide... No, prenesané voda. A dá ísť aj z jednotku? Z jednotku? Ide všetko. Ale štvorka, keď stlačíš, tak... Ne, toto vystúpi. Svícili dobre, dobre. Nesvíca, lebo on nemusí byť zapojený ináč. Keď dáš jednotku, tak svíca. Keď tlačíš pätku, tak sa rozsvíca aj tie ďalšie zadné, akože stojí. A sú cúvny? Počkaj, aký to má dosah, testujeme? Strašné. Môže cez celú chodbu aj. Áno, som